Iba nejaké dieťa. To bude mňamka. Ahojte a vítam vás pri mojom novom videu. Toto video bude von Camilla Talk, ale momentálne sa nenachádzam vo svojej izbe, ale nachádzam sa v Chorvátsku, takže to prostredie bude trošku iné. Jediné, čo tu mám, je môj vankúš. Pokiaľ vás sledujete dlhšie alebo ste videli všetky moje videá, tak viete, že aj moje úplne prvé video som točila v Chorvátsku. Čistou náhodou to bolo práve v tomto apartmáne, takže je to úplne super, že som na tom istom mieste. Takže sa cítim pomerne nostalgicky a pokiaľ by ste si chceli pozrieť to video, tak je tuto a ja sa na ňom vždy tak zabávam, pretože to bolo vtedy, keď som vlastne točila videa iba po anglicky, takže keď som chcela povedať niečo po slovensky, tak ma to vôbec nenapadlo. Čiže som to video točila asi 2 hodiny a to video má pár minút. A myslím, že je dôležité sa natírať, keď vlastne hlavne keď je natína slnko, ako si vždycky natíram tvár aj obalovacím krémom, aj týmto hydratačným krémom. No ako prvé by som začala MeTubeom. Ďakujem všetkým, čo nás tam prišli podporiť a prišli nás tam pozrieť. Ďakujem dievčatám, ktoré prišli za mnou a mala som tu možnosť sa s nimi porozprávať osobne, lepšie ich spoznať a taktiež ďakujem aj za darčeky, ktoré som dostala, čo som naozaj nečakala, aj za listy. A týmto by som chcela pozdraviť Elišku, Mary a Naty, naozaj ďakujem. Ten MeTube bol naozaj super a myslím, že je to taký veľmi neopísateľný pocit, keď vám niekto do očí povie, že máte super videá. Samozrejme, že to poteší aj tak, že vám dá človek like alebo vám napíše pekný komentár, ale takto keď vám to niekto povie do očí, tak je to naozaj úplne niečo iné. Takže naozaj ja to celé hodnotím na asi 9 z 10, podľa mňa, možno aj 10 z 10, pretože na to, že to bol prvý rok, to bol super, aj keď sú tam nejaké veci, na ktorých treba zapracovať. Samozrejme, že na budúci rok to bude vyzerať už trošku inšie. Takže ešte raz ďakujem všetkým, ktorí za nami prišli a ktorí nás prišli podporiť. Všetky youtuberky boli strašne zlaté. Bolo tam jedlo, bolo tam pitie, bolo tam zábava a bola tam skvelá atmosféra, takže my si to ako youtuberky strašne vážime, že ste nás takýmto spôsobom podporili. A pre tých vás, ktorí neprišli, tak toto bude taký menší, kratší zostrih, takže môžeme ísť na to. Pači, to všetko je tvoje. Ujem. To je odovzdávanie cien. Happy birthday, Milanka! Happy birthday to you! To bude mňamka. Taký. Buď psie žrádlo, alebo budík. Psie žrádlo. Ja neviem, čo mám. Pamätám si to horšie. Skúsme tú Grécku. Ja neviem. Modrá je zubná pasta, alebo lesné ovocie. Čo je zlo na zubnej paste? No však to nie je také zlo. Tak to sme si mohli dať na konci, že po tej grckej. Zubná pasta. Šťavnatá hruška a sok. Šťavnatá? Hruška. 3, 4. Ponožky, Sú to dobré ponožky? Ja mám trávu. Koľko, že? Ďakujeme vám veľmi pekne za MeTube, vidíme sa budúci rok. Toto není moc také dobré. Čo sa týka ďalšej témy, o ktorej by som v tomto videu rada povedala, tak je to ohľadom točenia videí. Momentálne som netočila videa dlhšiu dobu, pretože práve cestujem, aj teraz som odcestovaná a je to dosť zložité aj cestovať, aj točiť video, aj strihať video, ale naposledy som vydala video pred pár dňami a bolo to na môj vlogový kanál, takže pokiaľ by ste si ho chceli pozrieť, tak je tuto. A taktiež aj momentálne z tohto cestovania, čo som v Chorvátsku, aj čo vlastne budem pokračovať ešte v cestovaní, tak budem pridávať videá na ten vlogový kanál, takže
Pokiaľ ma tam neodoberáte a zaujímajú vás tie videá, tak si tam kľudne môžete kliknúť a pozrieť si ich alebo mi dať odber. Čo sa týka videí, ktoré teda vyjdú v najbližšej dobe, tak budem sa snažiť ich pridať čo najviac. Samozrejme, že neviem, ako to stihnem, ale mám to v pláne pretočiť, takže aj keď budem cestovať, tak budú vychádzať videá. Čiže pokiaľ uvidíte na Instagrame fotku zo Španielska a pridané video z mojej izby, tak sa potom nezlaknite, ale je to pretočené, takže aby ste videli. To bolo asi tak všetko ohľadom toho, čo som tu chcela povedať. Ako ďalšie tu mám otázky, na ktoré by som rada odpovedala, takže môžeme začať. Moja prvá otázka je, kde si kúpila nábytok do izby? V podstate celá moja izba je zariadená z IKEA, čiže všetko nájdete v obchodnom dome IKEA. Aké produkty používaš na svoje vlasy? Toto mi chodí dosť často. Momentálne používam iba šampón a ten používam Garnier Fructis. Takže to je v podstate úplne všetko, čo používam. Aké je tvoje obľúbené jedlo? Moje najobľúbenejšie jedlo sú palacinky alebo pizza. USA alebo Anglicko? Keďže som v USA ešte nebola, začala som bola iba v Anglicku, tak Anglicko. Možno raz to bude USA, ale pre teraz je to Anglicko. Máš pláne natočiť, čo sa nachádza v iPode? Toto video už mám pláne natočiť strašne dlho, takže pokiaľ ho naozaj chcete vidieť, tak by som ho mohla vydať v septembri, napíšte mi to dole do komentárov. Chcela by som začať natáčať na YouTube, ale neviem, aké video by som mala natočiť ako prvé, nevieš mi poradiť, čo by sa hodilo na začiatok. To úplne závisí na tom, aký kanál chceš mať, alebo akú tematiku má mať tvoj kanál. Samozrejme, pokiaľ to bude niečo receptové, tak by som dala nejaký recept na začiatok, pokiaľ to niečo také osobnejšie, alebo nejaké také zábavné videá, tak niečo, čo ťa nejak tak možno charakterizuje. A čo sa týka môjho prvého videa, nebolo to niečo, čo by ma charakterizovalo, ale bolo to úplne spontánne. Takže či už je to nejaký spontánny nápad, alebo niečo, čo ťa charakterizuje, tak určite s tým by som začala. Keby si môžeš vybrať, ako by si sa chcela volať, ja by som si asi vybrala to isté meno, čo mám, pretože moje meno sa mi nikdy nepáčilo, ale v poslednej dobe sa mi strašne zapáčilo, čiže už by som ho ani nemenila a chcela by som sa volať takisto, takže. Na otázka. Keby si mohla natočiť video s akýmkoľvek youtuberom, aký by to bol, alebo s akoukoľvek youtuberkou, ja by som určite zvolila Bethany alebo Aspin Ovard, pretože ja zbožňujem Aspin Ovard, čiže s ňou určite. Takže to bolo ohľadom tohto videa všetko. Dúfam, že sa vám páčilo. Ak sa vám páčilo, môžete kliknúť na like. Taktiež nezabudnite pozrieť môj posledný vlog a napísať dole nejaký komentár. No a vidíme sa pri ďalšom videu. Pa!